Narodil se v Terezíně, který sloužil jako koncentrační tábor pro Židy. Jeho rodina tam byla deportována na konci války. Byl jedním z hlavních představitelů sametové revoluce a stal se spoluzakladatelem hnutí Veřejnost proti násilí. Později byl jeho předsedou, kdysi spolumajitel dodnes velmi úspěšné televize v České republice a zakladatel knižního vydavatelství. Slovenský politik, sociolog, prognostik a podnikatel žijící v České republice. Dámy a pánové, pan Fedor Gál. Dobrý den. Dobrý den. Uteklo to těch 20 let od revoluce, co? Jako voda. Zestárli jsme? Dost. Hodně? Uteklo vám to rychle? Už nevyběhnem do schodů, jako kedysi. Když se tak ohlednete po těch 20 letech, vy jste vlastně byl jedním z lidí, kteří ovlivňovali ty dějiny. Byl jste protagonistou sametové revoluce. Jak vzpomínáte? S lehkostí nebo vás tak jako něco dodnes třeba trápí, co byste udělal jinak a změnil? Úprimne vám poviem, že keď sa blíži november každý rok, tak ja sa obávam, že dostanem vyrážky, pretože tých rozhovorov je hrozne veľa a ja nerad hovorím nie. A to, čo teraz poviem, bude znieť naozaj ako fráza, ale ja to hovorím úprimne zo srdca. Pre mňa ten november 89 je a zostane zázrakom. Zázrak. A to neznamená, že neboli problémy. To neznamená, že sme sa netrápili. Lebo som sa netrápil ja, ale teda zázrak neuveriteľný. Co vás na ňom nejvíce prekvapilo? Začali sa lámať veci, o ktorých som si myslel, že za môjho života sa nikdy nezlomia. Zmizli ostatné drvoty z hraníc. Zmizol marxizmus, leninizmus z učebných osnov. Objavili sa na pultoch kníh, ktoré boli predtým zakázané alebo vychádzali v samizdatoch. Začali sme komunikovať s ľuďmi, o ktorých som si nemyslel, že niekedy vôbec uvidím a stretnem, a nie to, že s nimi budem hovoriť po celom svete. Strašne veľa vecí sa zmenilo, ale to, čo ja si považujem za absolútne najdôležitejšie, je, že som konečne začal v tých nových poroch a podmienkach spoznávať ľudí a spoločnosť, v ktorej žijem. To nebolo to vždycky radostné poznanie, to musím povedať otvorene. No a co třeba nebolo radostné? On to Milan Šimečka povedal lepšie ako ja nedávno do jedného filmu, ktorý sme robili. Skúsim to zopakovať po svojom. Za komunizmu sme si mysleli všetci, že ten režim je hlavný zločinec a že ľudia proste sa iba snažia prežiť a uživiť rodiny a dostať deti do škôl. A keď sa ten systém zmení, tak bude všetko fajn. A zmenil sa systém, máme demokraciu, naraz zistujete, že problém je v ľuďoch, problém je v spoločnosti, problém je vo vzťahoch, problém je v tom, že sa nedá nikomu dôverovať, že podaná ruka nestačí na to, aby sa plnili dohody, že spústa ľudí myslí iba na to, ako ošmeknúť toho druhého. A toto sú všetko veci, s ktorými sa proste ťažko vyrovnávam. Ťažko sa vyrovnávam s tým, že mnoho mojich kamarátov už nie sú moji kamaráti. Ťažko sa vyrovnávam s tým, že dobré úmysly sú interpretované ako zaškodníctvo. Ťažko sa zmierujem s tým, že ľudia sú nabití negatívnymi emóciami a tieto negatívne emócie, to je to hlavné diskurzné téma, keď sa sedí v krčme, alebo za stolom, alebo v televíznom štúdiu. Tak obávam sa, že to je tak trošku tým, že tá moja generácia je trošku invalidná. Veď čo bolo pred 89. rokom? Komunizmus. Čo bolo pred komunizmom? Fašistický slovenský štát a vojna. Možno naše deti, možno deti našich detí. Kdy sa to promienilo, ten váš pohľad na porevoluční období? To bolo obdobie od novembra 89, tak ja to tak odhadujem, nie presne samozrejme, na také 2-3 mesiace. A keď sa objavili prvé nacionalistické bojovky pred Slovenskou národnou radou a po uliciach, keď som začal počuť na tých istých námestiach, kde sme si slubovali lásku a pravdu len, na tých istých námestiach, no ja som videl plagáty ako Češi peši do Prahy, Maďari za Dunaj a Židia do Palestíny, tak som si povedal, tu nám niečo je inak, ako som si predstavoval, ale úplne posledná kvapka do pohára mojej trpezlivosti bola, keď bolo prvé výročie. Novembra 89, my sme sa predierali na tribúnu, na tom istom
námestí Slovenského národného povstania, kde ľudia plakali, keď padal komunizmus, hádzali po nás kamene a keď som odchádzal, už som mal ochranu osobnú a mi ten ochrankár povedal, pán Gál, utrite sa, som takto urobil a taký chrachel som tam mal. Proste som si povedal, tak toto naozaj nemám za potreby. Vtedy som si povedal, dosť bolo politiky. Ale keď hovorím, že dosť bolo politiky, tým hovorím o svojom osobnom postoji. Ja považujem politiku za normálne remeslo a normálnu robotu, pokiaľ sa touto robotou živia slušní a čestní ľudia. Tak to bolo docela rýchle vystřízlivění. Ale revoluční euforie. Ale veď začali sme náš rozhovor tým, že som vám povedal, že považujem november 89 za zázrak. A všetci žijeme ešte stále z toho zázraku. Dokonca aj tí najúfňukanejší, aj tí, čo ma opluli rok po novembri 89, aj všetci my žijeme z toho zázraku, pretože tie ostatné dráty už tu nemáme, ten marxizmus, leninizmus a tie školy už naše decka nemajú, tá komunikácia je slobodná a voľná. Akorát sa mi zdá, že ľudia trošku nerozlišujú medzi demokraciou a slobodou. Demokracia je iba taká voda, v ktorej sa pohybujeme, je to fajn voda. Ale sloboda je niečo, čo vám nikto nemôže priniesť zvonka. Tu si musíte vydupať sám na sebe. Už sa nescházíte s tolika lidma a s lidmi, ktorí práve pôsobili v VPNC? Ja nevidím dôvod, prečo by sme sa mali schádzať ešte 13., 14. a 20. rok po revolúcii, keď nemáme spoločné záujmy, spoločnú robotu, bývame každý niekde inde. To je v poriadku. Čo nie je v poriadku a čo ma teda naozaj štve a trápi, je, že niektorí ľudia z toho bývalého, integrovaného, skvelého, kolektívneho tela verejnosti proti násiliu sa stali, neviem, ako to mám povedať slušne, ubližujú tomu odkazu. Vy ste to ubližování zažil na vlastní kůži. Po té, co ste se stal šéfem nejsilnější strany na Slovensku, tak vás začali lidé pěkně prohánět na veřejnosti, vyvěsovat karikatury vaše a mít různé poznámky. Stal jste se možná jedním z nejméně oblíbených politiků. Jak jste se s tím vyrovnával? Dodneska byste na moje duši našeli jazvy, keď vám někdo pově tvrdé slova, iba protože máte většinou jako on, tak a nesouvisí to nijako s vaším charakterem a s vaším chováním, tak je to hrozné. Správaním je správne po slovensky. Ale, čiže mám jazvy na duši, ale na druhej strane vám musím povedať, že som to prežil a myslím si, že som dneska kompletnejší človek ako predtým. Keby nebolo tých hulváckých antisemitov a tých pološialených nacionalistov, tak ja by som si možno nikdy v živote nepoložil otázku, čo to znamená byť Židom a čo to znamená byť Slovákom. Hej, a dneska hovorím ako pokojne, kľudne, ale sebavedomo. Som Slovák a som Žid. Tá křehká hranice lásky a nenávisti, jak ste to sám jednou v jednom rozhovoru kdysi dávno po revoluci pojmenoval, je nejenom velice křehká, ale je někdy těžko rozpoznatelná samozřejmě. A vy ji zažíváte vlastně i nejenom, nebo zažil jste ji nejenom v té politice, ale i v soukromém životě. Ja som medzi tým stretol strašne veľa ľudí, ktorí to zažívajú dodnes a možno, že dnes o mnoho tvrdšej podobe ako ja. Ja som sa v Čechách zoznámil s niekoľkými skvelými ľuďmi z romskej komunity. Skvelými. Nemáte predstavu, čo je ich každodenný život. Čo znamená pre človeka, ktorý je snedý, ísť hľadať prácu. Čo znamená pre jeho dieťa, ktoré je snedé, ísť ráno do tretej ľudovej. Nemáte predstavu, čo tí ľudia zažívajú na diskotékach a v obchodoch a kade tade. Čiže to, čo dnes považujem za problém, nie je môj osobný údel. Ja nemám žiadne traumy už dneska. A to, čo považujem za desivé, je, aký kus beštie je v každom z nás. A...